Pozvánka sa ušla väčšine členov denných centier na území mesta Poprad. Takmer 300 hostí si vychutnalo bohatý kultúrno-zábavný program, ktorý zahájil vystúpenie tanečného štúdia Super. Prvý muž mesta pozvanie seniorov nemohol prijať, a tak hostí na úvod v mene primátora Antona Danka privítal viceprimátor Adrián Kromka. Spoločenské podujatie Tretí vek sa zabáva stalo sa súčasťou aktivít a služieb mesta Poprad pre našich seniorov, ktorými sa snažíme dôchodcov zapájať do spoločenského kultúrneho života. Čo sa spoločným úsilím mestu ukážkovo darí, aj keď Tretí vek sa zabáva jednoznačne vyvrcholením mesiaca úcty k starším, o seniorov je dobre postarané počas celého roka. Nie je to len zábava spoločenská, Tretí vek sa zabáva, ale sú tu rôzne divadelné predstavenia. Zúčastnili sa muzikálu Mária Antoinetta v Prešove, taktiež je to filmové predstavenie. O ktorý ročník podujatia išlo, to už nikto neráta, ale za každým platí, že členovia denných centier sa zabávajú vo veľkom štýle. Lístky sa žiaľ neujdu každému, preto sa rozdávajú za zásluhy. My pravdepodobne asi najviac 50 lístkov. Tešili sa? Ježiš, úžasne. Úžasne, ani sme všetkých neuspokojili, bolo treba vysvetľovať, že proste všetci tam nemôžeme ísť, že potrebujú aj druhý lístky. Členovia sa veľmi na to tešia, je veľký záujem a keby sa dala sála rozšíriť na raz takú kapacitu, tak asi by sa zaplnila. Mesto vie, ako si seniorov nakloniť. Slávnostná večera, bola to prastraté stoly, 130 cien v tombole a čerešnička na torte v podobe charizmatického zabávača a speváka v jednej osobe, Štefána Skrúcaného, padli na úrodnú pôdu. No ja ani nemusím hovoriť, ako som sa zabával, stačí sa na mňa pozrieť, vyzerám, ako keby som išiel z bazéna. To znamená, bola veľmi dobrá nálada a ja som veľmi rád, že dokázali o 3:00 popoludní zaplniť parket, čo je podľa mňa hodné zápisu do Guinnessovej knihy rekordov. Som zhorená otázke o šťastí. Bavíme sa veľmi dobre a bolo to veľmi veľké prekvapenie, s tým nikto nepočítal. Vy ste boli vytancovať ako jediná dáma pána Skrúcaného, takže aký je pán Skrúcaný tanečník a aký to bol zážitok pre vás? On je krásny, krásne tancoval, krásne spieva, moderuje, anekdoty zná, pešák, jednička. Koľko tombolových lístkov ste kúpili a čo by ste chceli vyhrať? Lístkov sme kúpili 12 spolu a vyhrať jedine prvú cenu. Ako sa bavíte? No dobre, veľmi dobre. Bavíme sa veľmi dobre. Ďakujeme pánu Dankovi za takú zábavu. A keby to bolo ešte aj častejšie. Spokojná som. Čo ten Danko robí pre nás, duchovci, tak spokojná som. Výborná hudba, dobre sa bavíme, sme rozladení. Som strašne rád, že som mohol byť tu v Poprade, kde sa na seniorov nezabúda, kde im dokážete, s mojím malým príčinením dokážeme vytvoriť takýto pekný večer. Koniec koncov, ja som o 15 rokov tu normálne medzi nimi, ako zabávajúci sa. Skrúcaný pobavil seniorov skladbami z repertoáru populárnej relácie Záhod starosti a bezstarostný život sa u seniorov prejaví aj vďaka ďalším plánovaným projektom mesta. Mesto Poprad pod vedením pána primátora Antona Danka pripravuje aj ďalšie aktivity a služby pre našich seniorov, ako napríklad otvorenie Centra sociálnych služieb, ktoré významným spôsobom skvalitní služby pre dôchodcov mesta Poprad.